verili sme si samozrejme, ale bohužiaľ, ospravedlňujem sa aj divákom, sklamali sme svojím výkonom. Nie, že by tak domáci excelente hrali, ale my sme proste nezahrali to, čo vieme hrať. Bohužiaľ musíme si to rozobrať, pripraviť sa na to, hlavne aby sme budúci týždeň zvládli tie zápasy, ktoré nás čakajú, ktoré sú dôležité, a to v Kladně a doma s Benátkami. Samozřejmě důvod, proč si myslíte, že se to nevydařilo ani jeden set vlastně? Vidíte, že keď ideme do tých koncoviek, tak v tých koncovkách, keď sa koncentrujeme, jednoznačne to bolo v koncentrácii, uvoľnenosti, lebo u niektorých tých mladých hráčov bolo vidno taká blokáž psychická, že strašne zodpovedal, strašne chcel, ale tak sa koncentroval a sa dekoncentroval, prakticky sa zablokoval ten chlapec a ťažko bolo odblokovať Lóra, Závežského, Bartúnek. Celkom dobre, nebola to súboj iba nahrávačov, to bolo súboj tých krajných hráčov, ale bohužiaľ krajní hráči vyhrali. Najmä univerzál domácích to vyhral s Marelom na plné čiare. Řekněte mě, jak si vlastně vede Praha, vaše mužstvo, jaké máte ambice, v jakém ten tým je vlastně, byste řekl, situaci v současnosti? No tak situácia je jasná. Je to, minulý rok sme mali jedného profesionála, teraz máme 3 profesionálov, čiže aj ten cieľ je vyšší a to je postup do toho play-off. Takže bude to veľmi ťažké, sme stále na kontakte, bude to o 1-2 bodoch asi, ale už sa títo hráči musia teraz pripravovať, že to bude hlavne o hlavách a psychike, čiže tej odolnosti, správať sa v kľude, v stresovom prostredí, a volejbalové máme na každé družstvo, ale ešte dokázať to a predať to natrénované, čo majú, to musia v zápasoch, takže cieľ jednoznačne je postup do play-off. Někdo by si řekl, Praha, tam je určitě sponzorů a podmínky perfektní. Je to tak, nebo naopak i v Praze není jednoduché v dnešní době dělat na špičkové úrovni volejbal? No je to, Praha je to štát v štáte, ale práve to je to najhoršie, že tam je tých športov oveľa viacej ako v tých iných malých mestách alebo mestiečkách. A práve, že je to tam problém veľký zohnať peniaze na volejbal. Tam je dominantné jednoznačne hokej, fotbal a teda floorbal a tak ďalej, ale volejbal je to v tom takej periférii toho záujmu, ale vďaka nášmu prezidentovi sa darí vytvárať podmienky, aby sme mohli prežívať a hlavne, aby mládež, ktorá sa veľmi dobre robí v Prahe, sa zabajovala potom do družstva Extraligy a prakticky my hráme okrem tých Slovákov, sú všetci odchovancami vlastného družstva, takže to je také pozitívum a sú pripravení ďalší hráči, ktorí by už budú, ja verím, o rok, o 2 hrať Extraligu. Rozumím. Ještě bych se zeptal, vy jste asi Slovák, podle řeči. Jak jste přišel do Prahy, jak ta vaše cesta tam vedla? Tak poznal som sa s manažerom Vanom Počkom. Roky, keď sme ešte spolu proti sebe hrávali, on bol tréner českej reprezentácie juniorskej, ja som bol slovenskej. A prišlo slovo, dalo slovo, no a pred 2 rokmi sa dohodli, že sa vrátim. Ja som predtým 6 rokov pôsobil v Maďarsku, tak som sa dostal do Čiech a verím, že tento rok dosiahneme nejaký ten úspech a dali sme si cieľ tie 3-4 roky dosiahnuť už sa do tej špičky českej. Rozumím. A jak se třeba žije, jak na vás působí Praha? Keďže som sám, takže mám to veľmi ťažké. Prakticky sa snažíme trénovať, aj keď sú to amatéri viac menej, tak sa snažíme profesionálne trénovať, čiže chlapci sú vysokoškoláci a respektíve stredoškoláci, tak snažíme sa aj do poludnia trénovať, čo sa nám darí 3-krát týždenne, trénujeme do poludnia. Každý odpoledne, čiže moc toho času není, čiže tá príprava na súperov v súťažnom období. No a sem tam sa dostane, no ja poznám iba tú časť, ktorej hráme, čiže tie Lužiny, čo z toho show. Což je sídliště vlastně. Áno, to sídliště už poznám super. Ano. A samozrejme do mesta sa sem tam dostaneme, ale to je málo keď. Je to za 4 roka. Bydlel jsem tam, ale je to poměrně hodně stanic, než se člověk dostane do centra. Dobré noviny existují, takže v metre si to ano. A ještě se zeptám na soupeře ze Zlína. Jak vy se na něho díváte jako trenér? Jaký je manšaft Zlín z vašeho pohledu dnes? No, približuje sa mi také benánskému družstvu, také družstvo, ktoré už má, je také prepletené starí s mladými hráčmi. Rezonujú tam skôr tí starší hráči a skúsení hráči, čiže robia menej chýb. Ano. Začínajú robiť menej chýb, čiže tá kvalita je tam na zlínskej strane. Mieste tie chyby spravíme. Tí mladí hráči ešte musia cez tie chyby prejsť. Ale Zlín má samozrejme na tú medailu. Nebudem vraviť o prvenstve, ale môže sa pobiť o medailu. Dobře, děkuji vám moc, hodně štěstí. Děkuji.